Programové vyhlásenie vlády 2021 je schválené, zostáva v ňom aj úvaha o unitárnom systéme zdravotného poistenia. V dnešnom podcaste sa rozprávame s Martinom Vlachinským o tom, prečo je konkurencia v zdravotnom poistení dôležitá. Aj v zdravotníctvu je sektor, kde treba inovácie, kapitálové investície, kde treba podnikateľské objavovanie, kde funguje spotrebiteľ, aj keď ho nazývame pacient, tak stále je to spotrebiteľ. A konkurencia pomáha kultivovať všetky tieto nástroje, ktoré na tom trhu môžu byť, a pomáha vlastne rozvíjať tento sektor. Ale hovoriť budeme aj o tom, ako je to s tak kontroverznou témou ziskov zdravotných poisťovní a či je pravdepodobné, že by sa vláda do reformy s jedinou zdravotnou poisťovňou pustila. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. V utorok 4. mája schválil parlament staronové programové vyhlásenie vlády. Na väčšie úpravy nedošlo a to sa týka aj oblasti zdravotníctva. Ako v roku 2020, tak aj tento raz vyhlásenie obsahuje úvahu o unitárnom systéme zdravotného poistenia, teda jedinej zdravotnej poisťovni. Neobsahuje síce jednoznačné rozhodnutie realizovať tento krok, ale vláda vyhlasuje, že chce posilniť svoju pozíciu v oblasti zdravotného poistenia a že, citujem, ak súčasný zdravotný systém poisťovní po analýze nebude prinášať hodnotu pre pacienta a dosahovanie zdravotných celospoločenských cieľov, vláda Slovenskej republiky zváži zavedenie unitárneho systému zdravotného poistenia. Koniec citácie. Nie je to vôbec nová téma, aj predchádzajúce vlády Roberta Fica priamo deklarovali tento zámer. Argumenty za sú, že súčasný systém nie je dosť efektívny. No, s tým sa nedá nesúhlasiť, ale nie je toto paradox? Neplatí, že väčšia konkurencia prináša vo vzájomnej súťaži kvalitnejšie služby a teda aj pri zdravotnom poistení? Prečo toto zástancovia unitárneho systému tvrdia a ako to v skutočnosti teda je? Všetci tak nejak podvedomo cítime, že to nefunguje tak, ako by malo na trhu so zdravotným poistením. Problém je ale presne opačný. Problémom je dominantné postavenie štátnej poisťovne, ktorá naďalej ovláda viac ako polovicu trhu, diktuje značné množstvo podmienok a cien, zároveň má aj značné špeciálne výhody, veď len spomeňme si, že pred pár mesiacmi z daní a odvodov nás všetkých dostala 200 miliónov eur v podstate na záchranu, kdežto jej konkurentky žiadnu takúto pomoc nedostali. Čiže na to, aby sme vymačkali z toho trhu viac, my za prvé potrebujeme efektívnejšiu konkurenciu v podobe menej dominantnej štátnej poisťovne a nie naopak v podobe úplne dominantnej štátnej poisťovne. A zároveň potrebujeme, aby sa poisťovniam viac rozviazali ruky aj v tom, v čom vlastne môžu súťažiť. To znamená, aby existovala nejaká definícia produktu za prvé a aby bolo možné s touto definíciou produktu pod názvom zdravotné poistenie nejakým spôsobom pracovať. To znamená, že napríklad jedna poisťovňa by vedela ponúknuť popri nejakom štandardnom produkte aj, nazvime to, že poistenie pre mladých, kde by možno bolo menej nemocných zazmluvnených, ale zároveň by tam boli nejaké iné výhody a podobne. Jednoducho viac na mieru ušité produkty pre rôzne skupiny zákazníkov. Toto sa dnes prakticky nedá robiť. Jasné, práve na to nadviažem, lebo jedným z argumentov za jedinú zdravotnú poisťovňu je, že viac poisťovní oberá štát o peniaze. To si práve o tom hovoril, ako býva všeobecná zdravotná v strate. K tomu ešte doplním, čo Igor Matovič ešte v októbri 2020 na tlačovke povedal, a teda všeobecná zdravotná poisťovňa poskytuje 69% zdravotnej starostlivosti, ale na svoju réžiu minie len 50% z výdavkov všetkých zdravotných poisťovní, ktoré míňajú na svoju réžiu. To znamená, že všeobecná zdravotná poisťovňa alebo štát je omnoho lepší vlastník ako súkromné zdravotné poisťovne. Koniec citácie. No, okrem toho, čo už sme spomínali, že všeobecná zdravotná každoročne skončí v strate a dodatočne ju potom štát dotuje, máme naproti tomu aj fakt, že stále viac ľudí odchádza zo všeobecnej poisťovne do Uniónu a Dôvery. No a tu sa teda zdá, že niečo nesedí. Toto často ukazuje, ako pomýlene vôbec pozerajú politici na slovíčka, ako je efektívnosť. Toto porovnanie, čo tam zaznelo, že všeobecná zdravotná poisťovňa dáva menej prostriedkov na réžiu,
to skôr ukazuje na to, čo takisto politici na to radi upozorňujú, že Všeobecná zdravotná poisťovňa spotrebováva ďaleko najviac peňazí na jedného poistenca. Čo samozrejme je do istej miery dané aj štruktúrou poistencov a tento rozdiel vykrýva potom prerozdeľovací mechanizmus, ale je to dané aj tým, že tá poisťovňa je neefektívna, pretože neefektivita znamená, že za niečo platíte viac ako ostatní. A nie naopak, ako sa to často prezentuje, že Všeobecná zdravotná poisťovňa je najštedrejšia a najviac dožičí tým lekárom a dožičí nemocniciam. Toto nie je úloha zdravotnej poisťovne sanovať nemocnice alebo sanovať ambulantnú sféru. Zdravotná poisťovňa má nakupovať čo najefektívnejšie služby pre svojich zákazníkov. A jej zákazníkmi sme my, poistenci. Čiže z tohto hľadiska je naopak neefektívna. No a samozrejme, keď má vysoké výdavky na nákup zdravotnej starostlivosti, tak potom pomerovo tie režijné náklady budú o niečo menšie ako pri dvoch konkurenčných poisťovniach. Tu ale dôležité povedať, že to rozdelenie na režijné náklady alebo prevádzkové náklady a nákup zdravotnej starostlivosti je úplne umelé a v podstate mňa ako poistenca vôbec nezaujíma, koľko poisťovňa si dáva na režiu a koľko si dáva na nákup zdravotnej starostlivosti. Pretože aj tá réžia, aj tá prevádzka je súčasťou tých služieb a veľmi pekný príklad máme z to nedávnej minulosti, keď v podstate poisťovne si museli ešte donedávna dávať tzv. Telemedicínu do svojich režijných nákladov, pretože to nebola zdravotná starostlivosť a niektoré to teda robili, čo im nafukovalo tie režijné náklady. Dnes vidíme, že vlastne telemedicína je vďaka pandémii najväčší hit a je to úplne v popredí. Čiže toto rozdelenie je dosť umelé. Mhm. Kontroverznými v diskusiách sú tradične zisky zdravotných poisťovní, ktoré teda od roku 2011 môžu tvoriť. Tu platí, že kritizované sú z presvedčenia, že predsa poisťovne nemôžu zarábať na zdravotných problémoch ľudí a že sú to teda vlastne také nejaké supy, ktoré sa priživujú na nešťastí a chorobách. No okrem toho, že aj tu platia nejaké pravidlá, ako je to s tými ziskami zdravotnej poisťovne? Toto je také nastavenie mysle nielen na Slovensku, ale u mnohých ľudí po svete, ktorí nechápu tomu, ako funguje ekonomika trhová, aká je úloha zisku. Všetci vidia v podstate nejaké peniaze v podobe zisku, ktoré sú vyplatené a môžem teda potešiť čas poslucháčov, že momentálne už len jedna tá najmenšia zdravotná poisťovňa vykazuje nejaký veľmi mierny zisk, už aj dôvera sa dostala do straty. A neviem teda, či je to dôvod na radosť, keď postupne celý sektor sa nielen všeobecká, ale aj tie súkromné už začínajú prepadať do straty. Takže toto nie je úplne asi dôvod, aby sme sa tešili. A práve na tom si môžeme ukázať, že ten zisk je taký semafor. Že my vidíme zisk, ale nevidíme náklady, keď zisk nie je. Čo je napríklad náklady neefektivity pri štátnych podnikoch a podobne. Zisk, ako hovorím, je semafor, ktorý ukazuje cestu, ktorý ukazuje, že či ten správca toho majetku, ten podnikateľ robí kroky správnym smerom alebo robí kroky nesprávnym smerom. Zisk je zároveň zdrojom pre budúce investície, je zdrojom na vytváranie kapitálu na to, aby sa mohli tie služby rozvíjať, čiže nevyhnutnou súčasťou. V podstate každý podnikateľ by mal podnikať v zisku, respektíve symbolom úspechu podnikateľa je schopnosť dosahovať dlhodobý zisk a to isté platí aj v poisťovníctve. Preto hádam, my sme netvrdili, že lepšia automobilka je tá, ktorá je 15 rokov v strate a že automobilka, ktorá je v zisku, vlastne škodí tej ekonomike, okráda svojich spotrebiteľov a okráda celú ekonomiku. Nie, tak toto nie je v priemysle a zdravotníctvo napriek tomu, teda, že si nesie ten étos akéhosi špeciálneho odvetvia, kde neplatia ekonomické zákony, ale nejaké zákony jednorožcov, tak to nie je. Aj v tom zdravotníctve platia klasické biznis pravidlá, ktorých sa týka aj zisk. Jasné, mne práve pri tom napadá, že možno sa to dá aj otočiť, že vlastne keď celý čas hovoríme o zdravotnej starostlivosti a zdraví ako takom, ako o najväčšej hodnote, ktorú máme, tak predsa tam by sme mali byť ochotní investovať čo najviac a teda aj ten zisk by sme mali možno priznávať tým, ktorí nám túto najcennejšiu službu poskytujú oveľa ľahšie a oveľa jednoznačnejšie. No ale ešte sa vrátim k tomu, čo si povedal, že teda prichádzajú do strát aj dve súkromné poisťovne. Vieme v skratke povedať, že čím toto je? Sú to nejaké ďalšie regulácie zo strany štátu alebo čo je za tým? No je to dané jednoducho tým, že náklady, ktoré oni musia hradiť, neustále rastú. Čiže to otázka napríklad rastu miest zdravotníkov, ktorý je daný reguláciami a ktorý v podstate je len do veľmi malej miery krytý. Ale hlavne samozrejme je to pandemická situácia, kde bolo množstvo nových výdavkov. Zároveň napriek tomu, že poklesli výkony zdravotnej starostlivosti,
tak v mnohých oblastiach sa to neprejavilo, pretože napríklad nemocnice fungujú na tzv. Prospektívnych rozpočtoch, to znamená, že dostávajú peniaze na základe nejakej predchádzajúcej dohody, nie na základe skutočných výkonov a podobne. Takže celý ten sektor utrpel, pričom dodatočný prítok peňazí nebol, skôr naopak, tým, že mnoho ľudí odišlo na očierky, na penky, do karantény, ale stali sa napríklad aj dočasne nezamestnanými, tak výrazne poklesli odvodové príjmy do týchto zdravotných poisťovní, ako súkromných, tak štátnej, čo samozrejme zásadným spôsobom ovplyvnilo ich hospodárenie. Ale keď sa bavíme o tom zisku, ja by som to rád dal ešte do nejakých konkrétnych rozmerov. V tých najlepších časoch tá suma ziskov dvoch súkromných zdravotných poisťovní dosahovala radu maximálne pár desiatok miliónov eur. V celom zdravotníctve sa točí čiastka okolo 5, dnes už skôr 6 miliard eur. To znamená, že keď sa bavíme o zisku zdravotných poisťovní, pričom tam sú samozrejme ešte zisky tisícov podnikajúcich subjektov v lekárenstve, v dodávkach liekov, ale aj samotných lekárov, nemocníc a podobne, tak tieto zisky zdravotných poisťovní tvorili necelé percento toho, čo sa vlastne v sektore otočilo. Na záver teda, nech si to zhrnieme, skúsme tak zhutnenia v skratke, prečo je dôležité, aby fungovalo viac zdravotných poisťovní. Zdravotníctvo napriek tomu, že je niekedy prezentované ako nejaké také tabulkové excelové cvičenie, kde len treba doplňať čísla, na stranu má dať a na stranu dal, tak aj zdravotníctvo je sektor, kde treba inovácie, kde treba kapitálové investície, kde treba podnikateľské objavovanie, kde funguje spotrebiteľ, aj keď ho nazývame pacient, tak stále je to spotrebiteľ. A konkurencia pomáha kultivovať všetky tieto nástroje, ktoré na tom trhu môžu byť, a pomáha vlastne rozvíjať tento sektor. Naviac, keď vidíme, že akú neefektivitu dosahuje štátna poisťovňa dlhodobo, to nie je len otázka posledných rokov, ale to je prakticky otázka jej existencie, tak ja si myslím, že tie benefity konkurencie v zdravotnom poistení, hoci je teda zmrzačená táto konkurencia do veľkej miery a nepodarilo sa ju za posledných 15 rokov dostatočne rozvíjať, napriek tomu tie benefity sú hmatateľné. A ja by som naopak ocenil, keby sa objavil návrh pomôcť tomu trhu tým, že napríklad štátna poisťovňa by sa rozdelila na dve a jedna časť kmeňa by sa predala nejakému potenciálnemu tretiemu investorovi, čo by vytvorilo oveľa zaujímavejší trh, ako je ten dnešný, kde štátna poisťovňa má stále viac ako polovicu poistencov. Uh-huh. Myslíš, že je na mieste obava, že príde reálne na snahu realizovať túto úvahu o jedinej zdravotnej poisťovni, alebo je to skôr veta, ktorej sa nemusíme veľmi báť v tom programovom vyhlásení? Ja si nemyslím, že príde nejaké jednorazové znárodnenie. To sa nepodarilo Robertovi Ficovi a myslím, že táto vláda na to absolútne nemá. Čo sa ale obávam, je klasická salamová metóda, kde postupne bude ukrajované či už finančne alebo kompetenčne z činnosti poisťovní a bude sa to prenášať na štát, že tie poisťovne budú ďalej redukované a ktorých prínos pre trh bude znižovaný. Toho sa obávam podstatne viac a to už vidíme, že v posledných rokoch viackrát rôznymi krokmi sme sa týmto smerom vydali. Tak budeme dúfať, že za touto salámou nepôjdeme. Salámu nechceme. Sme radi, že ste si na svojich 10 minút vybrali práve tento podcast. Ak sa chcete dozvedieť viac, každý týždeň pre vás vyberáme najdôležitejšie témy v newsletteri Týždeň z Ines. Na jeho odber sa ľahko prihlásite kliknutím na odkaz v popise tohto podcastu. A ak by ste nás chceli podporiť, návod ako to urobiť nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme a do počutia. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.